rok budem mať 31, ale neodradí ma to ani vaša aj dúfam, lebo som stále mladý a atraktívny. Dušan, koľko ti dole slaví? Povedz ty. Slobodné ženy, povedz. Chodí tu jedna pani, taká zlatá v černom tričku, okuliaričky má, sexy postavičku. Ona je veľmi príjemná, pije pivečko. Tam s ňou, no normálne teraz ahoj, čau. Mňauky kakao. You make me sweet, always make me move like the sweet. It's the sax of it. Pridajte sa k nám. Pozývame všetkých občanov z terasy, z KVPčka, z Luníkov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aj 9. Vieme, že nejde v týchto dňoch elektrina, nech sa prídu zohriať na slniečko. A ja mám v byte chladok, viete, plastová studený radiátor, chladok je. Chcel by som pozvať nejakú sešu do mojej vane, čo mám doma napustenú už odteraz. Voda bude vlažná. Vlažná. Ja výkonný. Ty stačí, keď budeš ležať. Som síce potúžený alkoholom. Je to pravda. Takto kolo bude nekonečné. Nevadí. Na internete už čaká maily, e-maily, faxy, všetko. Ešte by bolo výnimočne vhodné podotknúť, že svetlo schudol štvrťkila. Svetlo schudol štvrťkila. Ale kde na vlasoch? Svetlejšie. Pozdravujeme Radku, ktorá má bodkovanú podprsenku. Povedal by som, že Kic je medom potrávka. A vylej najprv. Vylej to. Kto chce niečo vyhodiť, je tu taká slečna, volá sa Radka, ona rada vyhadzuje. Takže jej hačte poháre, prázdne kelímky, kosti zo stehien. Neviem, či nemám ísť domov pre mojich 12 bulldogov. Čo si ma pekne. Mojich 12 bulldogov, zjedia všetky kosti. Áno, a predám slovo DJ-ovi, ktorý je veľmi kvalitný, už pár rokov ho sleduje. Keď raz budem vlastniť diskotéku na Ibize, on tam bude hrať. Za 70 € plus drinky zdarma. A ja to bolo zoberať ako moderátora, dobre?